všetkými pandúrmi prenasledovaný húrny chlapec. Zazlievajú mu, že chodí po zboji. No a čože, Varile nemá chodiť do roboty. Našla som mu tento úkryt. Tu budeme určite v bezpečí. A keby nás pandúry obklúčili, aj 3 dni tu vydržíme. Len čo príde, ozve sa dohovoreným znamením. 14-krát zaklope a potom vyvalí dvere. Ale pozor, počujem. Koho si prichádzať? Juj! Anička! Jurko môj! Premilený a všetkými masťami mazaný. Prepáč, Anička. Zabudol som klopať. Ale nemohol som sa dočkať, kedy sa zas uvidím. Ukáž sa. Juj! Dáko, si podrástla, odkedy sme sa naposledy videli. Kedyže to bolo? Predvčerom. Hej! Ahoj! Ako ten čas letí. To nedávno som ťa na rukách nosil. A teraz? Neviem. Dobrý úkryt si mi našla. Tu nás nikto nenájde. Veru nie, Jurko môj. Po horách, po dolinách ťa budú naháňať. A ty zatiaľ tu, v kancelárii. Fajnovo drevo. Dobre bude horieť. Joj! Joj! A čože si robil po celý ten čas, čo sme sa nevideli? Jurko môj, vetrom ošľahaný a prirodzene opálený. No už, čo by som robil? Utekal som. Veď ma poznáš. A v Levoči na jarmoku si bol? Jurko môj ostražitý, ale pritom dobroprajný? Aj, veru, bol. A čo si mi kúpil? Jurko môj, životom skúšaný, on nekonečne štedrý. Nič. Ale veď to si mi už minule, Jurko môj zábudlivý. Všetky peniaze som chudobe rozdal. To by si neverila, duša moja. Koľko chudoby sa nahrnie, keď začneš peniaze rozdávať. Poda ktorí sa aj 2 razy do fronty postavia. A keď si chceš požičať, zrazu nikde ani nohy. Nájde. Keď mi je to tu dáku cudzvo, jau! Len sa neokúňaj, sadni a píš. Nadiktujem ti list Vici Špánovi. 3 rohy? Ako vždy. A daj 2 kópie. Imre Gazember. Vici Špán. Oravský podzámok, 1. Môžeš aj rýchlejšie. Veľa vážený pán, Vici Špán. Nie, počkaj. Stačí veľa vážený pán, Viciš. Nebudeme poklonkovať. Vzhľadom na to, že sa blíži zima, dovolujeme si vás ozbíjať. Dňa 14. októbra v popoludňajších hodinách na Rástockej ceste za mostom. PS. Príďte určite. Dátum, pečiatka, podpis. 3 krížiky? Daj 4. Nech vidia, že sa nebojíme. A pošli to expres, duša moja drahá. A teraz poď ku mne, krásavica moja úprimná. Nech sa s tebou poihrám. Ale
Teď já se tu to hambím. Hej, teď si sama vravila, že nás tu nikdo nevidí. Teda, nedbám. Jou! Hej, dlho jsem čekal na tuto chvíli. Tak nám osud dopraje. Koncem týdne si to ještě zopakujeme. A teraz hýbaj preč, Anča. Idem si trošku oddychnout. Zobuď ma o pol hodiny. Trochu si pospím. A potom uvidíš, aký list ti nadiktujem. Spí, holubok můj prelietavý a do rodného hniezda neustále sa vracajúci. Ja ti zatiaľ budem pliesť ten sveter, čo ti chystám na zimu. A mám akési zlé tušenie, že si ho už veľmi neužiješ. Juj, v noci sa mi prisnilo, že som zjedla muchu. To sa dobre neskončí. Vstávaj, Ďuri! Keď ste si ma upiekli! Jo, čo ty tu? Zlé je. Pandúry sú nám v petách. Čo si počneme? Koľko ich je? Dvaja. Utekajme! Zbohom, Manička! Stretneme sa v nedeľu vo Važeckej krčme. Zbohom, Jurko! A utekaj pomaly, aby si mi neprechladol! Čo? Vzpomínal si, že ťa pichá pod rebrom. Haló? V nedeľu bude vo Važeckej krčme. Hrach je v spodnom šuplíku. Končím. Ja ti dám po krčmách sa vláčiť. Hej, bolo vás 11.